Rastníček a toto tu je Rastiček. A my vás zdravíme možno úplne prvého videa a bude tu vlastne taká informačka, ako neviem sa robia čo. ploché nohy. Dovidenia. Vôbec nie. Tak toto vôbec nebude. A bude to vlastne o našich videách na tomto úplne úžasnom kanále. A toto sú si rozbalili nejaké kondomy. To sú žuvačky z Kauflandu, kupujte, hej. Vôbec. No takže vlastne to bude takáto informačka, ako som už spomínal. A budeme tu natáčať vlastne na tento kanál hlavne nejaké kokotiny, nejaké pičoviny, čo budeme robiť po meste. Takže, počkajte, poviem vám tak rýchlo. On má 3 roky, aj jeho topánky, on má 0 rokov, a ja mám takých 25, dovidenia. Nie, ja mám 13, on má 13, hej. A ja som krajší, múdrejší. Vôbec to tak není. A vlastne budeme sa, no ako som hovoril, tie pičoviny a potom tu budeme natáčať nejaké hry. A to som odborník ja som proste profi majster. Čo nie za CS-ko, ty kokot. A CS-ko je na piču, CS-ko nekupujte, je to peniazy. Musel som dať strih, lebo nejaký retard išiel okolo. Takže CS-ko budem natáčať ja. No dobre, no a vlastne trapne ticho. No, A vlastne dovidenia zatiaľ. No áno, zatiaľ dovidenia a po tomto videu, čo je vlastne tá informačka, ako som už spomínal, kurva, tak bude natočíme ďalšie video Ešte raz a bude to nejaká pičovina, informačka. Dobre, tak to by bolo už pre toto video všetko. Dobre, čaute! Pozdrav. Ale do piče. Aké rádio?